dať sekpe mamu. Nechodím do práce este, zamestnať ma nikto nechce. Vaj som malé dieťa iba, vzdelanie mi zatiaľ chýba. Peňazenku prázdnu mám, pár halielov schovávam. No a za tie s tým v obchode nič nekúpim. V noci nespím, cez deň nejem. Co ti mám dať, vôbec neviem. Všetky veci toľko stoja. Co mám robiť, mama moja? Ach, už to mám, už to viem. Co ti, mama, darujem. Budem dobrý, chcem ti slúbiť. Iba teba budem ľúbiť. Posepkám ti nezné slová. Budem vravieť zas a znova. Milá mama, mám ťa rád. Ďakujem ti na 100-krát.